Ja cię nie stryknę, nie można. Tak, zakłód mało. Zawie oczki też. 3, 2, 1, jump! O, widzisz, super. Jak się bał, woda. Dzieje. Dobre, poď. Rozpáš! Dobre, to je závažie, pod tým je karabka, super. Karabinku máš pri ruke. Neboj sa, už nespadneš teraz. Hore nevyletíš, dole ťa nájdeme. Poď. 3 zavítky, posadíme. Maťo? Nahrávaš ešte, Janečo? Hej, nahrávam. No poď, poď. Jazda rovno. Dobre, už sa môžeš chytiť lana pred sebou. Aby sa nepozerajú, teraz vieš, nemusím napínať sval. Počkaj, stojte. Prosím ťa, to lano, vidíš, ako ti ide medzi nohy, tak sa daj tak, aby išlo, tak, aby nešlo pomedzi nohy. Vyťahni si spomedzi. Ujo, dobre, pozeraj jej. Pozri, aha, on si ho fotí. Ide ti to? No, dobre, dobre, pust ho. Dobre, dobre. Poď, jazda. Už teraz vysmia si. Smeje, hej, už aj farbu chytil. Ideme ešte raz. Jaký Wonderland. Dobre, pomalšie, hoši, pomalšie. To iba to lano, vieš, čo sa stalo. Dobre, teraz sa tým z boku. Joj. Dobre, počkaj. Chodí do dievča, no? Čo sa vračí? Sa mu nepáčilo, asi ide z toho.